Vážni diváci, vítajte pri pozeraní relácie s vami. A pre vás v túto nedeľu prinášame niekoľko obsahov, čiže niekoľko tém. No v štúdiu uvítame aj hosti. Najmä sa venujeme kultúrnym podujatiam v Starej Pazove a prípravám na oslavu 25. výročia folklórneho súboru Klasy. Nakúchneme trochu aj do školy Janka Čmelíka. Tiež sme boli aj v Pazovskom Chotári, čiže na Pazovských poliach, pozrieť sa, aká je situácia. A nevystane ani tá časť, v ktorej sa venujeme náboženskej tematike. Aj dnes v našom vysielaní môžete si pozrieť časť z konfirmácie staropazovských detí. Želám vám príjemné a nerušené sledovanie tejto relácie. Zdá sa, že jarné mrazy nezanechali následky na poliach. V Pazovskom Chotári na kultúrach nevidno väčšie poškodenia, ale sa v týchto dňoch zjavili škodcovia, takže sa poľnohospodárom odporúča kontrolovať parcely a od 3. mája môžu správe pre trezor podať aj žiadosti o regresovanie hnojiva. Môžu počítať 2600 dinárov za hektár. Nasleduje práve príspevok na túto tému. Jarné mrazy nespôsobili na pazovských poliach významné škody. Siatiny sa zotavili a úroda by nemala byť ohrozená. Slnečnica na poli Janka Turčana pekne vyzerá. Tuto máme na tejto plochy a presne 1 hektár. Zasiata je 27. marca, predovšetkým za to, že sa mi zdalo, že boli optimálne podmienky za prichystávania plodiny aj za siatia. Vieme sami, čo sme mali krajom marca, aj počiatkom apríla. Zdalo sa mi, že je čas veľmi prajený a to sme zbadali aj samým tým, keď sme vymerali teplotu plochy, takže rozhodli sme sa, že toho roku pôjdeme trošku skorej do siatia. Samým tým to dobre ešte aj vyzerá, ako to vyzeralo po Veľkej noci, po tých strašne chladných nociach, aj tom ohromnom mraze, čo nás zasiahol. Takže celkom to dobre dopadlo, aj myslím si, že bude výsledok celkom dobrý. V dosť dobrom stave sú aj ostatné siačiny. To, čo by teraz mohlo zapríčiniť škodu, sú škodce, ktorých je viac ako v lani. Keby sme tak reálne povedali, nie je to ani tak veľmi, ale zhodom okolností, že vieme, aké to boli minulé roky, že sme prechádzali bez nejakých vôbec škodov, čo nám oni narobili. Toho roku máme také plešiny, ktoré sa nám zjavili. Nevieme ani sami, prečo sa to stalo tak odrazu, ale možno aj s tým, že narastie februárove teploty aj marcovie sa zvýšili, aj zobudili sa aj oni, aj naraz sa pootvárali tie diery, aj normálno samým tým zobudili sme ich zo spánku, či už sme ich aj nezobudzali. Ak boli aktívne celú zimu, myši istotne, herčoke nie, ale normálne oni myslia od niečoho žiť, potom budú pásť to, čo sme my zasiali. Takže bolo by načím, aby sa všetci poľnohospodári zúčastnili v tom, že by si potrvali, lebo im môžu narobiť škodu, zmenšiť percento tých obsiatých bylín a samým tým bude aj menší prínos. Pekné počasie poľnohospodári využívajú, aby dobehli zmeškané. Teraz momentálne sa robí už medzi ostatným aj počali kultivácie repov, ktoré sa v optimálnom čase zasiate. Znamená tam sa už zakončenie 2 alebo aj 3 tretmány od korov. Prihnujú sa určite si kultúry, ktorú sa budú teraz kultivovať. Znamená ochrana siatin od korov, čo sa týka v sojach, slnečnicách, ktoré sa teraz Clearfield metódou. Znamená, tie teraz dochádzajú spoza 6 listov, troch párov listov, zjavujú sa nám nasledovne druhé 2. Aj tu už by sa mohlo odpočať na slnečnici z pol dozy tretmanu pulsárom alebo nejakým si druhým týmto preparátom od toho korovu. Potom striekajú sa ešte kukurice, ktoré teraz začali vychádzať, znamená to, čo vravíme na čierno s nejakými bajerovými preparátami, kým ešte kukurica nemá tretí list a aj tak, že to je to pšenice sa už, koľko vidím, bezmála všetky ostriekanie.
ячмень е так си е... Земја прилиш суха, кажда квапка е ценна. Кеќ повијам то, же в мојот дворе сум намерал од зачатку тоа року и бален 100 мм зражок, знамена, а на нијаки си примерни рок би било потребно ај до 750 мм. Намена, еште имаме страшне веля мешкаме затим, боме визија, чи се нам то ускутошни, чи се не ускутошни, нијаке маме тутока резултати, же буде аси таки приемерна теплота в мај, а и же се очакавају ни, можна таки е велке спршки, але хоцкеди. Также могло би то винаградить с таких, можно, 20, 30, 40 литров до краја месијаца тохтока. То, чо е тиež актуалне в týchto дňох, су субвенције пре гноиво. Потребне је, аби полјногосподари со жиадосћом доручили учти, а за хектар од штату достану 2000 динаров. Пред тижњом сме ославили Светови дјењ танца, кеќ на обецнеј а на областнеј прегледке виступили најмлаћи танечници из полку Грдину Јанка Чновика за Старој Пазови, те да три дјецке танечне скупини су утјежили. А о тиждень, преснејеше, на будуцу неделю 14. мая в Старој Пазове буде дјалши свјаток спеву, танца, а гудби, лебо фолклорни субор класи, кори пособи при томто сполку ослави своје 25. вирочје, власне 25 роков пособења достале го субору под тим томеном. Прави прето, моими днешними гостми су Златко Руман, умелецки ведуци, а хореограф тохто субору, а Владислав Поп терас тајовник сполку Јанка Чмелика, а власне први умелецки ведуци фолклорного субора у класе. Витајте. Дякуємо. 25 роков, теда фолклорного субора у класе, доспелого субора под тимто меном. Је то веља роков, велика часова доба? Алебо, кеќ позвиеш 25 роков спеќ, зда се, же то било ако би вчера? То е ако ќе би било вчера, але кеќ се позрежа 25 роков једнего живота, је то власне од једнего дјецеќа до доспелого човека, также просто ето веля року, веля намах и праци, ај нерво, ај пекни хвиља, власне веля вјац тих пекни хвиља, але веля роботи, усилија е така. Ако се то зачело? Власне, не зачиња са фолклор с тимто субором, танцовало са одјак жива в Пазове, але што се то стало теда пред тими 25 роками, же сте си зменили мену, алебо че то власне било? No, no, tancovalo sa o Staroj Pazovi predtým, ale prišlo do takej malej kríze, kde sa začali osýpať tanečníci a zostalo takých 6 párov. A potom sme my šiesti si sadli a porozmýšľali, čo a ako ďalej. No a tak sme si rozmysleli, že by bolo dobre, aby sme vytvorili folklórny súbor, kde by boli aj detské tanečné skupiny, aj dorast, aj prvý tanečný súbor, aj mali sme dokonca aj veteránov. No tak v tých rozprávkach sa zrodilo aj to meno klasy, lebo toto je Stará Pazova je na rovine, ako vieme, všetci a okolo nás hlavne je to žito, takže sme si zobrali to meno za naše budúce meno, čo vtedy bolo, my sme sa prvý zjavili na Tancuj, tancuj, festivale slovenských tancov a po roky po nás, potom už pomali aj ostatní súbore si začali dávať meno. Znamená, dotedy boli, že tanečná skupina folklórneho súboru toho aj toho, z toho aj toho mesta. A vy ste vlastne ako tanečníci začínali pri spolku Janka Čmelíka v tanečných skupinách, tak ako môžeme to nazvať, ako sa to volalo vtedy? Tanečné odbočky, alebo divadelná odbočka pri skúse Hrdina Janka Čmelíka. Pozdejšie už aj to divadlo malo svoje meno ako VHV divadlo, a folklor aj tak ďalej, viete, keď sa povie, že folklorná odbočka pri skúsu Hrdina Janka Čmelíka, to tak ako... Ale nie je to podstatné, že to meno je ako meno, teraz, že sa to folklorný súbor klasi. Pod folklorným súborom je taká vyššia forma organizácii toho súboru, vlastne folklora, alebo divadla, už súbor, meno, znamená, že ten súbor má svoju organizačnú formu, že má svoje vedenie, vlastne svoje interné vedenie, že má svoj repertoár, ktorý sa stále zdokonaluje, zlepšuje, aj že má tento ako dorast, alebo že si pestuje svoje tance, svoje, že má aj možno aj iné tance iných regiónov,
што оса до конца, ај виеме же суборци тоа и уште раз тенто субор фолклорни суборци уж ви пестувал, ај тие зиних региону, наприклад ми имаме за Словенска маметен, а еден тање за Мађарски, уривок, гласни е то иба, але просто тем репертуар си храниме, ај потим је ај постата мена субору. А класи, ако класи Владу поведал же, ако настало, настало так же сме са пријатели или камарати, или расправали сме с полу на оляких, но, кавиарни, алебо при сполку, же ако си даме мено, но, то так вишло же, просто класи, которые са гибу, танцују на ветре, а је то символ ровини, так, то че Владу поведал. А уроди? A vy ste veľa úrody vlastne zložali počas týchto 25 rokov, ktoré sú za vami. Teda hneď ste si vytvorili aj to interné vedenie. Umelecký vedúci prvý, koľko si mal práce v zmysle organizačnom, alebo aj hľadať choreografov, rozmýšľať, čo sa bude tancovať, alebo už boli nejaké základy, na ktorých sa robila nadstavba? No to hlavne úloha bola, že by sa zorganizovali tie skúšky, že by sa riadne chodilo na skúšky, mali sme svoju takú dohodu, že keď sa pozdí 15 minút, skúška sa neuskutoční, nasledovná skúška, vie sa, všetko bolo na papieri napísané, vyvesené na tabuli v spolku. Čo sa týka choreografov, mali sme Zlatko Runan sa prichytil toho, on urobil aj tú prvú choreografiu, ktorú sme tančili pod menom Folklórny súbor Klasy, Pra ročka moja. Predtým normálne pani Ružena Červenská robila. Zdenka. Aj Zdenka Červenská Hricová. Ona znamená už ako zakončila a potom sme si dali to meno a potom už Zlatko začal s tou jeho prvou choreografiou a do terajších 23-4. Koľko je choreografií, Zlatko? Tak, ja som to teraz, keď sme boli na dotykách, ja som to rátal, ale asi je viete, ako od tých oficiálnych je tak ako 22, 3, 4. Neviem teraz presne, z niektorých choreografiou sa vytvorili iné, lebo sa to úrivky z choreografiou, ktoré sa tancujú teraz naďalej. Napríklad máme Ide Richter po dedine, a ako zvyková choreografia, ktorá trvá 9 minút, to jeden úrivok sa často tancuje, ktorý sa teraz volá Chvala Bohu, dobre mi je, to je jedna časť tej choreografie, alebo ženský tanec udelila jedna, udelila druhá, ktorá je vyvedená z oblievaček, napríklad. Takže niekedy choreografie sa vytvárali aj z tých, čo už jestvujú, alebo sa kombinovali s druhými a vytvárali sa taký mix voľaký, takže proste je toho dosť. Ja myslím, že tak vyše 25, 6, 7 choreografiu je tu. Hlavne je dosť tých zvykových, ktoré trvajú 10-12 minút. Takmer, alebo všetky zvyky sú spracované v tých choreografiách? Neviem, či sú všetky, ale je tam dosť zvykov. Od oblievačiek, svadbou. Možno by sme mohli spomenúť, že ktoré sú to zvyky spracované a možno niekto tu nás teraz pozerá, počúva, si spomenie, že možno niečo zostalo niekde zabudnuté a bolo by pekne dať to na javisko. Začal som už rozprávať, že to boli oblivačky, máme priatky, máme žačevné zvyky, máme veľkonočné zvyky, ako, no, to sme už vravili, tie oblivačky. Potom máme verbovanie na vojnu, máme svadobné zvyky, ktoré sú v troch častiach už spracované, od toho začiatku svadby do drdov. Takže vlastne to je ako najobsiahlejšia choreografia. Práca na dedine, ako to ide, v krčme, za stolami, ako zvyky, no proste v krčme, čo sa dialo v krčme. Možno, že som ešte niečo nepovedal. Napríklad v krčme, keď sa schádzali mladenci a dievky, tak potom z toho vypadli aj tie tance. To je choreografia, ktorá je venovaná, vlastne tie tance v krčme, je venovaná, prvý spracovaný tanec bol v krčme datý. Prvá choreografia nejaká, ktorú nevieme, kto vytvoril, ale nacvičená choreografia bola v 1902 roku podaná v krčme asi Kiršnerova. Krčma tuto. Takže to sú tie dejiny aj tanca. To sú tie začiatok možno voľakého organizovaného tanečného pôsobenia v Starej Pazove.
Koliko generácií prešlo cez tento súbor? Ty si potom, ako si viacej nebol umelecký vedúci, vlastne stále prítomný aktívny? No, ja som ešte tančil, ja som bol 4 roky vedúcim, potom som v 96. prestal tančiť, keď som sa oženil. Potom bolo to trochu, som sa akože zdialil, toľko som nebol pri samej organizácii folklórneho súboru, bol som ako tajomníkom, som im veľa to pomáhal. Ale je to, každá generácia sa zadrží, pokým sa neoženia. No, stáva sa, že aj predtým niekto prestane tančiť, ale hlavne je tak, že 4, 5, 6 rokov, závisí to, kedy príde do súboru. Aj to 10 rokov sa zdrží. Nie, to aj 10 rokov, závisí všetko od... Čo sa to vlastne teda stáva, že keď sa oženia a vydajú viacej netancujú? Sice máme príklad aj takých, čo tancujú, čiže tancovali ešte dlho, keď sa oženili. No ale zvyčajne je to možno prostredie. Prostredie tu je také, že nebudeš ty teraz vychádzať do sveta, aj čo ja viem, napríklad ak netančia manžel aj manželka, to je ešte horšie. Znamená, že by manželka išla tančiť a manžel, že by zostal doma. Merkova, dieťa, mohli by obidva, ale nie je taká tradícia tiež, ako napríklad, čo máme v Ložanách. V Ložanách máme, znamená, tú staršiu generáciu, ktorá sú už viac ako 50-roční ľudia, aj ženy, ktorí tančia ešte stále. Znamená, od začiatku tančia stále, takmer stále v istej postave. Doplňujú sa, ale znamená, majú takú tradíciu. U nás je to nie to. Ktoré sú to vlastne najzrelšie roky pre tanec? Dá sa mi, že už v tých rokoch, keď odchádzajú, je to najlepšie obdobie, sú najzrelšie, najvyššie. My sme to už, o tom som, ja rozmýšľal, už som aj počul mnohé také od mojich kolegov aj choreografov. Proste vraví sa, že keď generácia tancuje spolu 5 rokov, tedy je najlepšia, tedy vzniká najlepší súbor po tých 5 rokoch. Znamená, do tých 5 rokov spoločného tanca, dobre, máme tu nejaké mini výmeny, ktoré nie sú podstatné, ale jadro súboru, keď zostáva 5 rokov, tedy ten súbor začína byť taký opravdový, ako čo všetci choreografi očakávajú. Zdá sa mi, že to je situácia práve s terajšími tanečníkmi. Áno. Takú generáciu som mal predtým, a to, čo teraz tančia, toto je ešte mladá generácia, ktorá tančí spolu 3-4 rok. A tá generácia, ktorá bola predtým, trvala 10 rokov, to jadro súboru trvalo, oni sa mieniali niektorí, ale zväčša tí ostavili aj do 10 rokov. Takže to bol súbor, s ktorým som ja najviac svojich, možno najvyspelejších choreografiov spracoval. Takže táto generácia môže byť šťastná, že proste môže narábať s takým programom, ktorý je už vytvorený predtým. Ešte všetko oni nemajú. Koľko to vlastne generácií prešlo cez tento súbor? Ja som teda rátal, že to okolo 5 generácií. Možno, že teda to... máme tu už aj deti tých prvých, ktorí zakladali klasy. Áno, máme môj syn teraz tančí v prvom súbore. Ale ako to Zlatko povedal, znamená, ak sa to ráta po 5 rokov, znamená to je asi to, že sú to tých 5 generácií klasov, že bolo. Zhruba, no ja ale to nemôže sa tak presne povedať. Ale čo sa opýtala trochu skôr, myslím, že sú tu od 20 do 25 rokov života, že je to najzrelšie a najvyspelejšie roky pre tanec. Vy ste si to tak zorganizovali, že 25 rokov ste tu s určitými si menšími prestávkami, ale teda tu ste stáli. Čo vás tu drží? Pa ja som spolku vyše 30 rokov. Ja som stále tu na znamená. Nebol som jeden period zapojený do nejakej organizácie aj čo sa týka folklórneho súboru klasy, ale... Bol si anonymus. Bol som znamená taký, čo by povedali, iz sen. Cieni. Človek z cieni, ktorý pomáhal, koľko bolo v mojich možnostiach aj... Viete, keby človek, to teraz na tú otázku chcem odpovedať a usilujem sa, že by som povedal voľačo, a že by to nebolo tak, akože voľačo, čo by vyzeralo ako, že super nám je, aj nemáme nejaké problémy, iba
танцуваме се забаваме, не е то так. Тен кто искусил фолклор, те веже то велмо важна работа, двокладна работа, систематичка праца, која е непретржита, также то се видво и час на то, а кто се забере таку улогу, наозе ми си веде же то хце докончити. Не ни е то лјахко нјехаћ так, лебо потом ће тие генерације, которе уш су ту, поведја, а чо си нас разнјехал, ти си нас зрадила, лебо хцеш ти нјечо докончити во лјаку працу, то потом знову нова генерација приде, нучи ће, же би си знову робил, а веле раз човекови приде, же би просто претрвало с тим, же би си дал цешку водне нјечо. Хоће Златко поведа, же уш цел уж один джали, не може. Не дају му дзјећи, стали нове генерације, которе са престају в нашу споку, которе пестују пани Ружане Червенска и Катка Шашова, которе приправају генерације. Намена всетки тие генерације чакају клопу на двере до приправнего, до приправнего, алибо до првого субору танешнего, также Златко не може еще один джал. Будеме видјећ, аби сме... Колко видржим с ними, но... Пјаћих рокох. Седа, ужме ај на том, чо је власне постата тогто важо гостјовања, Танишници терајши пријемер је 18 рокол, так? Ја сам стрелошколаци, студенти негде, алебо уж колико хту танцовачи. Можу доказали тоа и својим отходом на Покрајински фестивал в Лани, где са мало суборов достава, а злаж мало, повезме си, словенских. Терас приправујеће тен виручни концерт. Можна презрадиме чо то буде, кеди буде, аби сме позвали дживакова, всетких тих, торих су пјесен, спева, гудбу, аби пришли. Потпориште рејшију генерацију класов, алебо буде ај нјеку стадну. Но ми кажди рог робиме виручни концерт, зволашти даме двораз на тие јубиларне, алебо 15, 10, 15, 20, 20, ка була цеш таки виспели програм, боље и меѓу часом добрих тих виручних програма. У тенто програм са менује, казала ми моја маќи, на есен видачи, кажди програм наш виручни ма нјаке мено, а тенто ма таке то мено, венувани е свадобним звиком, понјевач субор ма ту чести, же може танцвач части, шетки три части свадобних звиков, су ту е дјећи, которе буду указывать, ако маќи и танишни субор, дјецки, ктори нам укаже, ако са дјећи играли во свадбе. Шеци спеваци, ктори спевају, а и танишници, ктори танцују, буду в расправки свадобни. Знамена буду ту винше свадобне, буду ту звики свадобне. Буде ту ај нјака сценографија зауимава, буде ту награвка нашеј жени, ктора буде расправаћ о том, ако то пребихало воља кедикица она видавала, ако се зознамила ај до конца свадобних звиков. Тоа е тој закон, тоа програму? Таа жена буде власне модероваћ тим програмом, але иба јеј глас. Также, проси програм је, мислим, же је... Ви сам то слободно подел дивадјелно фолклорни, прето што није то иба фолклор, јер су туа дивадјелни елементи, годни ту техники буде запојене до того, также много добрих спеваков, буде ту једен оркестр, кори, можемо и презраћи, што буду уште тразинак волају, але су пазовски кацори, веѓа, наши дзиваци, кто е то? Также, ми се поусилеме, же би сме указали людям, кто памета, млади люди то не паметаја, ако свадба воля кеди визирала. Также позивам шетки дзиваков, мислим, же не обанују, а же се припомену на тието звики, ај то, чо забудли они, тераз буду са припомену на то, ако то визирало воля кеди. Носители програму је терајшија генерација, чи може затанцују ај ти старши? Носители је терајшија генерација. Теда маме гости, тисто будуќи членов класов. Ветерану, ктори недавно були танешници, кторих си дзиваци велми раѓи споминају, ај велми си их паметају. То је та предошла генерација, звеча, ктора мала ћеш велми добре успехи, ај велке. Также они затанцују ћеш две хореографије, ќеш буду спете с тим то, všetkým, o čom som rozprával.
Koliko je to organizačno naročno je pripraviš taki to program? Sa pousilima, že bi sme... Zo strane zdá sa, že je to ľahko, je či nie? Pa keď sa hľadí zo strane, je ľahko, že ako vy ste to super urobili, ale potrebné je do znamahy, potrebné je zapojiť, ako to povedal, aj techniku, aj... Aj novinárov. Novinárov, aj všetko, čo máme tu na príspolku. Ale normálne, že kto robí, ten aj urobí chybu. A ten, kto nerobí, ten nemôže urobiť chybu. To je ako nejaké pravidlo. Ja som chcel pripomenúť, že my sme mali v svojom čase, ako to Zlatko povedal, rôzne programy. Mali sme jeden taký program, ktorý sa menoval Malá dolnozemská rozprávka. A toto by mohla byť veľká pazovská svadba. No, to si pekne povedal, to je to. Tak vždy niečo s tým divadlom je späté, s tým pekným scenickým vlastne výzorom. No. Keď ide o vstupenky, o hosti, možno ešte treba niečo doložiť k tomuto všetkému. Vstupenky budú v predaji od pondelku, cena je 200 dinárov, nechceli sme nič meniť. Samým tým, že príde naše obecenstvo na tento koncert, podporí náš folklórny súbor Klasy, ktorý by sa mal v auguste zúčastniť na folklórnom festivale v Zuberci, pre finančne nás podporí pre autobus, lebo sme z úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí z Bratislavy dostali iba 500 eur a autobus nás bude koštovať trochu viacej. Ak som dobre pochopila. Samým tým nás podporia, totiž podporia mladých tanečníkov. Ak som dobre pochopila, teda z predajú vstupení, ak sa šťastie bude financovať zájazd týchto tanečníkov. Keď ide o program, teda počuli sme, či sa možno chystá niečo z prievodný program nejaký, alebo ešte niečo, čo by mohlo prilákať pozornosť divákov? Prievodný program bude sa chystať ženy. Združenie pazovských žien bude chystať takú nejakú výstavu, ktorá bude spätá alebo so svadbou, alebo s ručnými prácami, ktoré možno to bude, čo sa chystalo na výdaj, alebo necháme už tak niečo. A kde to bude? No, to bude predsienie divadelnej sále, ak sa schysta, budeme sa snažiť, aby sme schystali aj nejaké výstrižky z bývalých koncertov a to postavíme na ten televízny ekran, ktorý je predsienie divadla. Teda malo by to byť všetko, čiže náročný taký program. Zopakujeme teda vstupenky 200 dinárov. Kedy sa presne začína program? V nedeľu 14. mája? O 20. maja. Hodine, večerných hodinách o 20. Ako čo si naši diváci zvykli. Ja chcem len touto príležitosti ešte len spomenúť, že každý výročný koncert je vlastne pozvanka pre bývalých tanečníkov, spevákov, hudobníkov a tých všetkých, ktorí milujú folklór, že by prišli podporiť svoj súbor, ktorý na voľaký spôsob všetci vytvárali. Takže nie je to jedna generácia. Keď by nebolo tej generácii, ktorá bola ešte predtým, ako sme sa menovali, nebolo by ani, keď by sa tu v Pazove netančilo, nebolo by ani tohto folklórneho súboru Klasy. Tak v rámci toho by sme chceli pozvať aj tých starších a najstarších tanečníkov, že by nás prišli. Nie len na program, ale aj po programe bude zábava, koktela pre účastníkov a našich kamarátov. Tak potom všetci sú vítaní. Na tomto programe očakávate aj hosti, predstaviteľov inštitúcií, ale očakávate teda nadovšetko pazovské obecenstvo, aj tých tanečníkov, ktorí začínali, ktorí tancovali, ktorí prispeli, akokoľvek vlastne by sa zachoval tento folklór v starej Pazovosti. No. To by bolo naozaj... Oni sú nám najdôležitejší, vlastne tí diváci, obyčajný svet, ktorý nás podporuje každý deň. Chceli ste možno niečo ešte doložiť, alebo nechám divákom, aby sa prekvapili na tom programe a Klasom venujeme pozornosť v nejakých ďalších vysielaniach? Ešte len možno z krátkosti, že podporené našou fotodokumentáciou a propagandu máme náš sajt, ktorý je aktuálne, aj Facebook stránku, na ktorej vlastne ide aj tá reklama, aj každý si môže pozrieť aj náš program na YouTube, aj vidieť, kedy sa naše aktivity, ako sa dejú, aj tak proste to je taká informácia pre divákov.
Ďakujem ešte raz veľmi pekne, srdečné gratulácie k tomuto jubileu a nech sa v Slovenskom spolku tancuje ešte. Ďakujem. Aby sa ešte veľa takýto jubileí oslávilo. Ďakujem. Teraz, teším ma, že ste boli mojimi hostmi a teda nech sa to dobre darí. Veľa tancu vám želám toho 14. mája, spevu a hudby samozrejme, aj plnú divadelnú sálu. A my si teraz záverom tohto rozhovoru pozrieme, ako to tancujú členovia folklórneho súboru Klasy. Počujte, počujte, čo vám povieme, Jánovmu otcovi a v maratónskom takmer 10-hodinovom snemovaní si v sobotu 29. apríla členovia správnej rady a potom i členovia zhromaždenia Matice slovenskej v Srbsku ešte raz sprítomnili niektoré problémy, ale si zároveň aj zvolili nové vedenie. Predsedom Matice slovenskej v Srbsku v ďalšom štvorročnom mandátnom období sa stal Ján Brtka, podnikateľ z Petrovca. Na základe tajného hlasovania v nasledujúcich 4 rokoch
Podpredsedami Matice Slovenske je Srpsku, Buduz, Bački, Jaroslav Čiep z Bačského Petrovca a Vladimír Fekete z Bačskej Palenky. Z Banátu sú tu tiež predstavitelia Branislav Kulík z Vojlovice a Jarmila Hromčíková z Bieleho Blata. Zo Sriemu predstaviteľmi v Matici Slovenskej v Srbsku sú Nataša Kolárová zo Šídu a Janko Havran zo Starej Pazovy. O post predsedu sa uchádzali dvaja kandidáti, Ľudmila Beredziová Stupavská z Kisáča a Jan Bertka z Petrovca. Pred volebným zhromaždením kandidatúr sa vzdali profesor dr. Jan Kižgeci a Hanna Majerová-Tanciková. Na volebnom zhromaždení sa zúčastnili delegáti z 27 momsov. Hlasovalo 81 a odmlčalo sa 6 delegátov z 5 momsov, Kisáča, Selenče, Ľuby, Pivnice a dvaja z Kulpína. Výsledky tajného hlasovania boli tesné. Jan Bertka získal 42 a Ľudmila Beredziová Stupavská 39 hlasov. Prvé, čo som si ja vypíčil, to je spraviť schôdzu s bývalými predsedami, lebo naši bývalí predsedovia obchádzali Maticu. S nima sa poradiť, vidieť, čo oni všetko si zaplánujú, akú oni majú víziu Matici do budúca a obísť všetké momsy a oživiť ich, koľko god sa to bude môcť. Ste podnikateľom a očakávame, teda sú šance, že prilákate aj zahraničných investorov? Áno, ja som to aj povedal v svojom prejave, že ja som už teraz jednu firmu doviedol senka, aj už kancelárie otvorili, pravdepodobne ak dostanú prácu tu na našej Vojvodine, takže zamestnajú 25 ľudí. Zaujímalo nás, čo si účastníci volebného zhromaždenia myslia o priebehu schôze a čo očakávajú od nového vedenia. Veľmi sa mi toto nepáči, môžem vám pravdu povedať. Všetko to, čo sa hlasuje, to, tak sa rozplynulo na dlhoko, na ďaleko, takže neviem, naozaj aj tá, čo sme mali pred tým taká schôdzu, správnu radu, nebola dobre, ani nebolo toto prichystané za zhromaždenie. Viete čo, ja by som o tomto všetkom ani o správnej rade, ani o zasadnutí zhromaždenia aj volebného nechcel rozprávať. Ja by sa o toho dištancoval. Veľmi dobre to dopadlo, veľmi dobre. Dávno sme nemali takové zhromaždenie na takej úrovni, že by veľmi dobre. Keď ide o vaše očakávania od budúceho vedenia, čo očakávate? Myslím, že budú voľako, dajú sa hlavy dokopy, budú lepšiu spoluprácu mať, ako toto predsedníctvo prešlo, čo malo. Nikde väčší záujem o funkcie Matice Slovenskej a je to asi z toho postu, čo som povedal aj za hovorňou, že my Slováci máme problém tým, že sa politické strany väčšinového národu zasadzujú a miešajú, aby som tak povedal, zrozumiteľne na všetky naše voľby, zvlášť do národných rôznych ustanov, ako čo Matica Slovenská a Národnostná rada. Ja by som si prial, aby sme boli takí múdri a schopní a do budúca, aby sme sa vymanili z toho objatia. Musím povedať, že prakticky v našich programoch vždy dominuje mladosť. A teda riadíme sa aj tým prilákať do Matice mladých ľudí, zaangažovať ich, poukazovať na význam matičného života, pretože si myslím, že to je skutočne inštitúcia, ktorá musí pretrvať a musí byť tou strešnou organizáciou. Žiaľ, mne sa nepodarilo urobiť inštitúciu z nej. Musím povedať, teraz keď hovoria, že treba to žiadať od štátu. My sme tu od štátu žiadali a právo to žiadať má Národnostná rada. Žiadala medzi tým pred tromi rokmi tento návrh bol z Ministerstva kultúry a informovania, v čej kompetencii je vyhlasovať inštitúcie od osobitného významu, bol zamietnutý. Čiže mám nádej, že to v budúcnosti bude inak. Na sobotnejšom matičnom snemovaní delegáti v druhom pokuse zvolili 6 podpredsedov na nadchádzajúce štvoročné obdobie. Pre Báčku sú to Jaroslav Čiep z Petrovca a Vladimír Fekete z Báčskej Palanky, pre Banát Branislav Kulík z Vojlovice a Jarmila Hromčíková z Bieleho Blata a pre Sriem Nataša Kolárová zo Šídu a Janko Havran zo Starej Pazovy. Okrem toho zvolili aj 5 členov dozornej rady a schválili plán práce a finančný plán na bežný rok.
Príjemné sledovanie vám želám aj naďalej. A teraz v rámci relácie nasleduje tá náboženská tematika a sledujete vlastne zostrih z tohtoročnej konfirmácie padovských detí. Bude to druhá časť. Čo sa týka vedy, treba povedať, že ju nemôžu
deti automaticky zdediť po svojich rodičoch a napodobniť. Oni sami musia prísť tomuto daru Božiemu, ktorému nám Boh dal slobodu povedať svoje nie. Ale konečná dôsledku je viera, je Boží dar. Ak je viera nejakým súborom poučiek, naučením, zvykov a fráz, tá viera nie je živá. Každý osobne zodpovedný za svoj život a za svoju vieru. My, ktorí sme rodičia, rozmýšľajme aj takto. Akú vieru vidia moje deti v mojom živote? My, ktorí sme možno bratia, sestry, aj vy byli naši konfirmanti, o teraz budete mať zodpovednosť svedčiť o vašej viere pred možno mladším bratom, sestrou, pred spolužiakmi, možno ktorí neboli konfirmovaní. A pýtajte sa, akú vieru vidia moji spolužiaci na mne? Môže byť moja viera pre mňa kompasom na život? Dnešná udalosť z Písma Svätého hovorí tiež o viere a o túžbe a hľadaní viery. A to najdôležitejšie je, že je to o nájdení viery. Viete, Tomáš bol dejinár, vždy obeteľ mnohých krivík. Dokonca máme aj také príslovie, čo si ako neveriaci Tomáš. Znáte to? Áno, často sa hovorí o jeho nevere. Ale mám to si uvedomiť, že vlastne ani jeden z učeníkov neveril, alebo neuveril svedectvo žien o Ježišovom zmrtvých staní, skôr než videli dôkaz samého Pána Ježiša. Teda všetci okrem Tomáša už videli Pánove ruky a videli Boh. A potom jemu svedčili, a on hovorí tie pamätné slova, keď nevloží prsty do rán na rukách a do boku ruku neuverím. Nakoniec Tomáš hovorí v jednom z najkrajších vyznaní dejina cirkvi, ktoré sme nepočuli od ostatných učeníkov, keď hovorí voľ Pána a voľ Boh. Prajem vám, keď je naši konfirmanti, aby dnešný deň bol vašim stretnutím so skrieseným Pánom Ježišom Kristom. Aby ste aj vy vyznali a povedali spolu s Tomášom voľ Pána a voľ Boh. Tento Tomášov zápas s pochybnostiami je pre nás ako narušený. Ako sme my s pochybnostiami? Možno sme niekedy ochromení pochybnostiami, či je to tak naozaj, ako Biblia hovorí. Pýtame sa, bude Boh konať v našom živote tak, ako v živote mužov a žien, o ktorých čítajú ľudí. Pochybnosť často vníma tak niečo negatívne, dokonca ako nejaké tabú. Ale vedeli ste, že pochybnosť je často predpokladom alebo predchodcom pravej a živej viery. To v vašom prípade boli pochybnosti impulzom, ktoré ho viedli pravej viere. Napokon pán Ježiš nepovedal Tomášovi, nemal si pochybovať, ale ukázal mu dôkaz a až potom mu povedal, nebuď neveriaci, ale veriaci. Boh záleží, aby sme prekonali pochybnosti a on nás sám to pomáha. Ježišovi záležalo, aby Tomáš našiel stratenú vieru. Pochybnosti sú mnohokrát cestou a hľadaním viery. Biblia nám na mnohých miestach hovorí, že kto úprimne hľadá Boha, ten nachádza. Tomu sa Boh dáva na mysli. Mojžiš v závere života ako svoje presvedčenie povedal tieto slova. Keď budeš hľadať Hospodina svojho Boha, nájdeš ho. Ako budeš hľadať celým srdcom a celou dušou, 5. Mojžišova 4. kapitola. Jeden kazateľ, raz povedal, veľte mi v úprimných pochybnostiach žije viac viery ako v polovičnom presvedčení. Viera rastie hľadaním pravdy. Pričom hľadajúci musí klásť úprimné otázky.
Nigde v Biblii by sme nenašli tvrdenie, že správne kresťania nepochybujú. Tomášov príbeh nás učí, že pochybnosti sú prirodzené a že v nich môžeme byť úprimní. Keď vidí Ježiš v našom srdci túžbu po poznaní pravdy, on sám vstúpi do našich pochybností a zjaví nám tú pravdu. Po vyznaní Tomáša Ježiš povedal aj tieto slova. Ty veríš a videl si. Ale blahoslavenejší sú tí, ktorí nevideli a predsa uverili. To ste vy, milí naši konfirmanti. To sme my všetci, ktorí sme na vlastné oči Pána nevideli, ale predsa veríme. A Pán hovorí, že sme blahoslavení. Nechaj dnešné konfirmovanie a dnešné príjmanie Večere Pánovej nám podobne ako Tomášovi pomôže, aby sme my spolu s ním vyznali o Pánovi Ježišovi. Pán môj a Boh môj. Amen. Budeme naši konfirmanti. Teraz prejdeme na tzv. Konfirmačné otázky. Prosím vás, aby ste povstali zo svojich miest. Iba konfirmanti, rodičia si môžu sadnúť. Je nejaký vyskladný konfirmovaný. Chcete svoju krstnú zmluvu s Pánom Bohom potvrdiť? Chcete? Veríte v trojediného Pána Boha, Otca, Syna i Ducha Svätého? Veríte? Odmietate neveru, hriech a všetky diabolské skutky? Odmietate? Odmietame! Dobre, teraz poprosíme tých dvoch z vás, ktorí majú čítať, zmením vás všetkých a prišli. Mikrofón poprosím. My, hriešne dietky, vyznávame pred Božou tvárou a pred vami, že odmietame každú bezbožnosť a hriech v myšlienkach, slovách i skutkoch. S radosťou prijímame Božiu milosť, ktorú náš Pán pristúpil pri krste svetom aj nám. Sme si vedomi, že sme hriechmi mladosti zarúčili Pána Boha, ako aj vás, milí rodičia, krstní rodičia a starí. Ale cirkevný zbor sme nieraz nahnevali. Obraciame sa dnes Pánu Bohu a prosíme ho, aby nám všetky naše hriechy odpustil. Súčasne vyznávame, že chceme byť poslušné Božie deti. Chceme zachovávať Božie prikázania, žiť podľa Božieho slova, ktoré je nám prameňom viery a pravidlom života. A tak potvrdiť krstnú zmluvu, odpustite nám naše hriechy aj vy, bratia a sestry, a modlite sa za nás, aby nám trojediný Pán Boh dal Svätého Ducha, aby sme tomuto sľubu zostali verní až do smrti. Amen. Sľubujete, že s pomocou Ducha Svätého budete Ježiša Krista, svojho Pána a Spasiteľa vždy verne vyznávať, podľa Neho svoj život spravovať a našej evanjelickej cirkvi augsburského vyznania ako svojej duchovnej matke až do smrti dokazovať vernosť. Sľubujete? Sľubujete! Na dôkaz toho, nech jedna z vás predniesie sľub vernosti našej vládej cirkvi, ako sa to od vás očakáva. Vážený cirkevný zbor, my Božie deti, vykúpené Pánom Ježišom Kristom, v túto chvíľu slávnosti sľubujeme, že verne zotrváme pri viere trojediného Pána Boha. Táto viera prináša hriešnikom spasenie a jej prameňom je Písmo Sväté. Chceme ju vyznať tak, ako nám ju podáva naša evanjelická cirkev a symbolické knihy. Sľubujeme vám, že pri tejto viere zotrváme a neopustíme. Budeme ju smelo vyznávať pre všetkými ľuďmi, veď naši predkovia pre túto vieru žili, trepeli a zomierali. Chceme sa im tomto podobať, aby naša evanjelická cirkev mala aj skutočných vyznávačov a svetkov Pána Ježiša.
na svoje mjesta. Mini konfirmacija. Po vašom vyznaní viery a slúbe, ako duchovný pastier tohto cirkevného zboru, verejne a slávnostne vás príjmam a uvádzam do spoločenstva dospelých členov cirkvi. Odteraz budete mať právo i povinnosť zúčastňovať sa na všetkých duchovných dobrodeniach našej cirkvi, najmä na večeri Pánovej. Robím tak so želaním, aby naša cirkev našla u vás dobrých bojovníkov za svetú vec Kristovu, kiež má Pán u vás svojich nasledovníkov, ktorí v našej cirkvi verne zotrvali aj do smrti. K tomu nech vám pomáha trojediný Boh, Otec, Syn i Duch Svätý, na veky požehnaný. Amen.